Nech sa páči, tak položte svoje prekvapenie na stôl tomu, komu patrí. A nepozerajte dovnútra, nešpekulujte, kto s kým tvorí pár, áno. Ide predsa o prekvapenie. Čo je to? Zámok. Nevidíš? Prečo zámok? Stella spomínala, že Luisa má rada princezné. Mhm. Čo je v ňom? Lak na nechty. Jeden lak na nechty? Áno, jeden. Veď čo by si chcela za 5 eur? Hana, 5 eur bol len tip, nie limit. Nie, 5 eur bolo maximum. Koľko stál ten lak? Ja neviem, asi 3,60. Mhm. A zvyšných euro 40? To čo? Ahojte. Ahoj. Zvyšných euro 40 si nechala? Justina, môžeme sa prosím ťa správať primerane veku? Veď toto je smiešné. Takže ja som smiešná. Vážne? Víš čo, pozri sa, aké prekvapenie priniesla Luisa Brankovi. A to mi chceš povedať, že vyrobila Luisa? Záleží na tom. Hana, Branko bude mať zajtra oveľa väčšiu radosť ako Luisa. Sa pozri, ako toto tvoje decko spackalo. No, je to obrovská kopa plastu oproti menšej kope plastu. Veľký rozdiel, súhlasím.